Na to, aby sme si pochutnali na espresse, prípadne kapučíne, musíme okrem znalosti prípravy týchto nápojov a dobrého kávovaru mať aj kvalitnú kávu. Tak ako u každého tovaru, aj u kávy sa stretávame s dobrým a nekvalitným tovarom. U kávy označíme nekvalitu tzv. Defektmi. Medzi základné voľným okom viditeľné chyby patria červivé zrná, polámané časti kávových zrn, nezrelé a veľmi prepražené zrná, ale aj prítomnosť kamienkov, kúskov dreva alebo plodín, ktoré sa pestujú neďaleko kávových plantáží ako orechy, kakao a podobne. Pri kúpe zrnkovej kávy máme veľkú šancu rozlišiť jej kvalitu či už vôňou alebo pohľadom na ňu. Oplatí sa preto priplatiť si pár eur za kvalitnejšiu kávu. V prepočte na porciu často ide len o centy a namiesto takejto kávy môžete mať takúto. V poslednom čase aj u nás stúpa počet gurmánov, ktorí si kávu vyberajú podľa rôznych oblastí, kde sa káva pestuje, z konkrétnych krajín alebo kopcov. Keďže klimatické podmienky, spôsob pestovania a čas zberu sa môžu líšiť, káva z rovnakej plantáže môže mať každý rok mierne inú chuť. Pestovatelia a pražiari potom často uvádzajú kávu z aktuálnej úrody s jej chuťovými zvláštnosťami, podobne ako vinári ročníkové vína. Najviac predávané kávy sú tzv. Zmesy alebo blendy. Tvorí ich väčšinou podiel arabiky a robusty. Najlepšími znalcami týchto káv sú práve Taliani. Môžeme povedať, že existujú tri základné línie zmesových káv. Zmes 100% arabík, často ide o najdrahšie kávy v ponuke, ďalej exkluzívne kávy s veľmi malým podielom kvalitnej robusty. No a nakoniec tradičné talianské zlaté zmesy s podielom arabiky asi 70%. Ak ste už investovali značné peniaze do kúpy kávovaru, nemali by ste šetriť na kvalite kávy. Nekvalitná káva môže poškodiť váš kávovar. Na záver ešte pár tipov, ako si vybrať dobrú kávu. Kupujte si kávu, ktorá je hermeticky zabalená. Nebojte sa experimentovať a skúšať nové chute. Často chvíľku potrvá, kým si nájdete tú svoju obľúbenú kávu. Poraďte sa v špecializovaných kávových obchodoch. Okrem toho, že tam nájdete veľký výber káv, často špeciálne zaškolený personál vám okrem výberu káv poradí aj s jej prípravou a tiež čistením a servisom vášho kávovaru. Kúpenú a otvorenú kávu uchovávajte vo vzduchotesnej nádobe na suchom, chladnom a tmavom mieste. Nezabúdajte na pravidelný servis a čistenie kávovaru. Ak ste sa ešte nerozhodli pre kúpu kávovaru a stále pijete kávu zalievanú, na budúce vám ukážeme, ako si ju pripraviť zaujímavejším spôsobom.